Vítajte na Sahare. Poďte s nami na nezabudnutelnú expedíciu do srdca najväčšej piesočnej púšte na svete. Sme Maťo a Naďka a nachádzame sa na juhu Alžírska, neďaleko hraníc s Líbyou a Nigerom. Nasledujúce dni strávime spoločnosti miestnych Tuarégov v hlbokej púšti, stovky kilometrov od najbližšej civilizácie a ďaleko za hranicou komfortu. Tu sú stopy šakala, ktorý nám v noci zavíjal pri stane. So sprievodcom Brahimom preskúmame nekonečné piesočné duny, odhalíme skryté oázy a ponoríme sa do tajomstiev púšte. Idris, majster kuchyne, nám dodá energiu na cestu, zatiaľ čo mechanik Mustafa sa postará o naše Hiluxy a pripraví nám čerstvý čaj na uhasenie smedu. Priatelia Šliman a Reda sa postarajú, aby sme si užili každý jeden moment. Po dobrodružstvách na juhu regiónu Džanet sa vydávame na sever do sveta oáz Ihrir a Essendilen. Čakajú nás aj autentické dedinky a starobilé rytiny. Na spiatočnej ceste do Džanet sa zastavíme pri najznámejšej z rytín, plačúcej krave. Ráno nás víta chladný Vánok a slnko pomaly vykresľuje kontúry púšnej krajiny. Začína ďalší deň nášho saharského dobrodružstva. Neviem, či sa mi to len zdá, alebo je to pravda, ale každá ďalšia noc je chladnejšia a chladnejšia. Teraz som mal takú zimu v spacáku, nohy mám úplne omrznuté. Celú noc som sa len prevaloval a čakal, že kedy už bude ráno. Keď som počul, že Slimanovi už vedľa zvoní budík, aby išiel na modlenie, tak som bol celkom rád. Netuším však, koľko je reálne stupňov, možno nejaké 2-3. Je to celkom rozdiel. Prvé noci sme mali okolo 8 stupňov v noci a to bolo úplne v pohode. Teraz je to už fakt zima. Každú noc sa nám vybije mobil, foťák, powerbanka. Brrr. Nech už zasvieti poriadne to slunce. Krajina sa postupne mení a z pieskovej púšte vychádzame do kopcov, kde je čoraz viac skál. Naším ďalším cieľom je oblasť Didier. Je tu obrovská plochá skala, na ktorej sú vyrité výrazné obrazce. Sme na skale Tentarer, na ktorej sú vyrité obrazce, ktoré sú staré až 8000 rokov. Prechádzame sa tu priamo po rytinách. Jediná podmienka je, že sme sa pri vstupe museli vyzuť. Je tu s nami aj sprievodca, ktorý tu žije a dáva pozor na to, aby sa tieto rytiny zachovali, aby sa všetci, čo po nich chodia, vyzuli. Žiadne zábrany, žiadne exempláre vo vitrínke. Priamo na skale si môžeme chytiť 7000 rokov staré rytiny. To je autenticita. Rozoznávame obrázky žiráf, kráv, nosorožcov, levov, leopardov, ľudí, no najzaujímavejšia je rozhodne rytina antilopy, ktorá sa nachádza aj na 1000 dinárovej bankovke. Od rytín pokračujeme do oázy Ihrir. Kedysi sa mesto Ihrir nachádzalo tu dole, ale keďže je tam ťažký prístup a autá by tam už momentálne nedošli, tak sa presunulo na druhú stranu kopca. A tieto domy, ktoré tu vidíme dole, sú vlastne všetky opustené. Zo starého Ihriru pochádza aj Brahim a z útesu nám ukazuje pozostatky jeho rodného domu. Cestou schádzame z kopca a pred nami sa otvára výhľad na nový Ihrir. Prichádzame do dediny a keďže sme v civilizácii, ideme sa ubytovať. Dnes po dlhom čase nespíme v stane, ale v takomto kempe. A toto
je náš dom na dnes. Voilà! Kamenné steny, slamená strecha a namiesto podlahy piesok. Po týždni v púšti je toto riadny luxus. Máme tu posteľ, elektrickú zástrčku. Teraz sme v kempe na okraji Ihriru a cítime sa ako stredobod civilizácie. Autá, domy, dokonca elektrické káble. Wow. Keďže si tu už dneska takto luxusne žijeme, máme tu aj sprchu po asi týždni. No akurát som sa dozvedel, že v nej netečie voda, takže idem to povedať Naďke, som zvedavý, čo urobí. Naďka, bol tu Sliman? Nie, nebol. Hovoril mi, že v sprche netečie voda. Čo? Prečo? Neviem, chcel sa aj zasprchovať a nejde. To fakt? Hej. Nepôjde? Ani večer? Nie. Ja už som sa chcela zbaviť mojich dredov. Voda netečie, ale do sprchy ideme aj tak. Keďže toto nefunguje, zostáva nám stará overená metóda kupky. Vodu si nanosíme z nedalekej studne, prelejeme do pohárika a môžeme ísť na to. To je proste nádhera. Byť osprchovaný, čistý. Už nemusím skrývať tieto dredy pod šatkou. Ach. Umytí vyrážame do Ihriru a vymenili sme aj auto a vodiča. Máme tu majstra Mustafu. Čo machar? Ihrir sa rozprestiera vo výške 1000 metrov nad morom, majestátne obklopený horami Tassili Nažer. V tejto pokojnej oáze dnes žije približne 400 ľudí. Prechádzame uličkami a s úctou vnímame skromnú krásu okolitých obydlí, tichých svedkov života v izolovanej púšnej dedinke. Takto vyzerajú domy v Ihrire, nie je to žiadna turistická atrakcia, ale ľudia tu naozaj takto bývajú. Ale naša púť Ihrirom sa tu nekončí. Na konci dediny nechávame auto a vydávame sa za najväčším pokladom oázy. A tu je dôvod, prečo tu ľudia žijú. Je tu voda. A voda znamená život. Vďaka vode je to tu také zelenšie, rastú tu palmy a rôzne stromy a ľudia tu dokážu prežiť. Takto vyzerá oáza v skutočnom svete. Počas obdobia dažďov, ktoré je normálne v októbri, novembri a decembri, vystupuje voda oveľa vyššie. Tento november je však mimoriadne suchý a preto je hladina vody veľmi nízka. Stretávame stádo ťav a aj skupinku detí, ktoré si krátia čas lovom rýb. Tak toto je udica, ktorou chlapci chytili tieto ryby. V srdci Ihriru sa nachádza múzeum, ktoré dokumentuje miestny život. Práve tu zakončíme náš dnešný deň. Všetky tieto veci, ktoré tu vidíme, ktoré nám ukazujú, sa používajú do dnešných čias. Mŕtvej ovečke si na púšti nosia vodu za sebou, lebo to funguje rovnako ako termoska.
Nie môj oteň, asi pravdepodobne, ale ináč pôjde. Ihrír je najsevernejší bod našej cesty. Opäť balíme korby aut a vydávame sa späť smerom na Janet. Prechádzame hlavným ťahom medzi Janet a Alžírom a sme v dedine Fort Garden. Je to jediná dedina na trase. Naftu si celý čas vezieme so sebou v bandaskách, no a toto je ideálny čas na dotankovanie. Vždy ma najviac fascinujú také normálne veci, ako tu ľudia žijú v dedinách, ako tankujú. Je to úplne iné ako u nás, to je super. Natankovali sme 37 litrov za 5 eur a môžeme ísť ďalej. Cestou sme sa zastavili v nomádskej dedine. Takto žijú púštni nomádi. Hneď sa tu pri nás behla celá dedina a na to, aby nás pustili dnu, si musíme kúpiť niečo z ich ručných výrobkov. V takýchto príbytkoch v púšti žije asi 11 rodín. Žijú tu len ženy s deťmi, pretože muži odišli pracovať do Janet. Prišli sme do oázy Isendalen, ktorá sa nazýva podľa tohto pohoria, čo v preklade znamená 7 vrcholov. Kedysi tu sídlila aj kráľovna Tuaregov, ktorej kráľovstvo sa rozprestieralo v okolí Janet. No a neboli tu iba berberské kráľovné, ale aj koloniálni Francúzi, ktorí tu majú postavený office, ktorý zabezpečoval spojenie medzi Ilízy a Janet, čo sú dve púštne mestá v tejto oblasti. Nie je divu, že si Berberi aj Francúzi vybrali práve toto miesto. Strmé skalné steny vytvárajú dobre chránené údolie, na konci ktorého vyviera prameň. Ideme sa tam pozrieť. Kráčame kaňonom ďalej a ďalej a uvidíme, kde nás to až vypluje. Našli sme vodu v púšti. Takto vyzerá púštny zemiak, alebo v jazyku Tuaregov tamzelit. Pestuje sa v piesku a po vykopaní sa ugriluje a môže sa normálne zjesť. Keďže sme v oáze, tak tu rastú aj palmy alebo oleandre. Celý tento kaňon je zelený a to stačí iba taký kúsok vody, a koľko života na seba dokáže naviazať. Ani sme sa nenazdali a sme na prahu poslednej noci na Sahare. Zastavujeme na mieste, ktoré sa odlišuje od predchádzajúcich táborisk. Nachádzame sa na miernom kopci s nekonečnou pustatinou rozprestierajúcou sa pred nami. Na miesto úkrytu medzi skalami sa teraz ocitáme v exponovanom priestranstve. Od Brahima sa dozvedáme, že práve na tomto mieste stanoval aj alžírsky prezident počas svojej poslednej návštevy Janet. Večer sa usadíme okolo ohňa a keďže je to naša rozlúčková noc, čaká nás prekvapenie v podobe živého hudobného vystúpenia.
Zvuky nástrojov sa snúbia s tichom púšte a spoločne vytvárajú magickú atmosféru. Nemôže chýbať ani tuaregský chlieb od Idrisa a čaj od Mustafu. Piesočné pláne meníme za asfalt a mierime späť do Džanet. Ideme po peknej ceste číslo 3 a sme 20 km pred Džanet. Z Alžíru je to do Džanet presne 2094 km. No a cestou do Džanet máme ešte jednu zastávku. Čerešničku celého výletu sme si nechali na úplný koniec. No a posledné miesto, ktoré navštívime, je zároveň najznámejšie široko ďaleko a nazýva sa La Vache qui pleure, alebo po slovensky krava, ktorá plače. Podľa nejakej legendy tu žil pastier so svojimi kravami a tuto, na tomto mieste sa nachádzala voda, z ktorej kravy pili. Jeden deň však prišli a voda bola preč a tak krava začala plakať a preto tu je vlastne rytina kravy, ktorá plače. Je to jednoznačne najviac vyritá rytina zo všetkých rytín, ktoré sme videli. Keďže sme cestou vyhladli, zastavujeme na obed. A nie len tak hoci kde, ale na starom známom mieste. Na posledný obed pred odchodom sme sa vrátili na to isté miesto, kde sme kempovali prvú noc a vtedy mi to prišlo úplne šialené, že sme došli sem do púšte a budeme tu teraz stanovať a čo tu budeme robiť a tak. Ale bola to úplne super dovolenka, parádne dobrodružstvo, všetko to, čo sme zažili, ten život s Tuaregmi, že sme s nimi cestovali, oddychovali, počúvali hudbu, smiali sa. Ako úplne úžasné zážitky si odtiaľto odnášame. Tá púšť mi zrazu príde taká úplne normálna, že vlastne tu žijú ľudia a nie je to nejaké šialené, že je to vlastne len trošku iný život, ako máme my. Sme späť v Džanet, už po tretíkrát a je zaujímavé, ako sa tá perspektíva mení. Keď sme sem prišli prvýkrát, zdalo sa nám, že sme úplne na kraji sveta, že tu nič nie je a stačilo stráviť niekoľko dní v púšti a zrazu sa cítime jak v New Yorku. Obchody, cesty, služby, všetko tu je. A neexistuje lepšie miesto na zakončenie výletu ako sprcha. Džanet, bolo si super. Ďakujeme. Lúčime sa s našimi sprievodcami a s doteraz najväčším dobrodružstvom v živote. Návšteva regiónu Džanet je za nami. Ak ste si ju užili aj vy, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanála. Vidíme sa pri ďalších dobrodružstvách. Čau.